Takže, dobrý večer. Vítam vás v mojom guzelníckom ďalšom videu. Mám tu takýto papier. Ten papier si momentálne chytím ho do rúk. Začnem ho šklbať. Keď mám rozšklbaný, ho zgúšim do guličky. Mám v guličke, poviem zázračné slova. Tým sa labím, roztvorím papier. A papier v celku. Ako to je možné? Takže vopred si budete musieť pripraviť dva papiere. Ja si tento rozpolím. Takže máte dva papiere v skutočnosti. Jeden si vopred zguždíte do guličky, budete mať v ruke. Ako budete mať v ruke? Keď chytíte papier, ho máte tuto skovaný, tú guličku a začnete pomaly šklbať. Keď už ho budete mať rozklbaný, spravíte z toho, stále držím tú guličku v ruke, spravíte z druhého papiera guličku, máte to v jednej ruke. Potom tú guličku, ktorá je nerozklbnutá, zoberete ju z ruky a tú rozklbanú opatrne odhodíte a zatiaľ poviete magické slova, tým sa labím, roztvoríte papier a papier v celku. Takže to bolo druhé číslo kúzelníckeho videa Denis. Takže toto už je asi všetko a vidíme sa ďalej. Dovidenia.